Ideš. Volám sa Radovan Andrej Grežo a okrem toho, že som reklamný kreatívec, tak organizujem Startup Camp Bratislava. Startup Camp je v podstate každomesačné stretnutie ľudí, ktorí sa zaujímajú a pohybujú okolo internetových firiem zakladania, vývoja, programovania, dizajnovania. A je to o tom, aby sa ľudia stretli, porozprávali, aby zistili, kto čo robí, kto čo vie a mohli sa prípadne postiažovať. Celé to vzniklo tak, že s jedným človekom, ktorý ešte to pomôže na Slovensku celkom známy, sme sa cez Twitter hádali, že či sú tu šikovní ľudia, alebo tu nie sú šikovní ľudia, či tu sú startupy, alebo nie sú na Slovensku. Môj názor bol, že sú, jeho, že nie celkom. Povedal som, že čo chýba je komunita a on povedal takú správu. Takže som začal organizovať každomesačné stretnutia, to bolo niekedy v lete, v auguste bol prvý. Funguje to tak, že sa vždy sobotu večer stretneme v podniku, príde zhruba 40 ľudí a ľudia sa len voľne rozprávajú, nemáme zatiaľ žiadne prednášky ani nič podobné, dneska to chceme robiť, ale zatiaľ to funguje tak, že ľudia sa rozprávajú, predstavíme sa nahlas, aby každý vedel, kto čo robí, na akej firme, na akom startupe pracuje. Ľudia si tu vedia nájsť pomoc s biznisovými otázkami alebo programátora, čo je veľký problém. Programátori sú všetci busy a nikto nemá čas. Vedia si nájsť investorov, lebo sem chodia nejakí investori a myslím, že postupne sa dostávame do toho, že tá komunita fakt vznikne a ľudia sa budú poznať, budú sa vedieť, čo tam mimo tohto fóra. No na Facebooku máme takmer 200, tuším 170 fanúšikov. Bežne nám sem príde zhruba tých 40 ľudí. 50 ľudí napíše na Facebooku, že yes attending a 40 zhruba nakoniec príde.